Vítajte v Banskej Štiavnici. Hľadáte bývanie? Mám tu pre vás dvojizbový byt priamo pod Kalváriou. Byt sa nachádza na prvom poschodí, poďme sa naň pozrieť. Vítajte. Byt je čiastočne rekonštruovaný, má nové bezpečnostné dvere, interiérové dvere a plastové okná. Je výborne dispozične riešený. Po pravej strane vstupujeme do obývacej miestnosti. Z obývacej miestnosti sa ďalej prechádza do kuchynskej časti. Z chodby sa prechádza do ďalšej miestnosti, ktorá môže slúžiť ako spáleň alebo detská izba. Kúpeľňa je murovaná, no v pôvodnom stave. Zaujala vás táto ponuka? Nech sa páči, dohodnite si obhliadku, teším sa na vás.